Pekné popoludne všetkým. Vítam vás na ďalšom podujatí z cyklu Besied 1+1. Našimi dnešnými hostkami sú Greta Čandová, autorka, editorka, novinárka, fotografka a spoluautorka knihy Na chrbte, a Katarína Rybnická, grafická dizajnérka, ilustrátorka, lektorka grafických kurzov Šopa Gallery v Košiciach, ktorá okrem iného spolupracovala aj na knihe Baba z lesa a tá získala cenu titul Najkrajšia kniha Slovenska. Vítajte. Som rada, že ste prijali pozvanie na toto naše podujatie do tohto nášho cyklu 1+1, kde si pozývame autorov a autorky, ktorí sú umelecky, tvorivo alebo ľudsky spriaznení. My sme si pozvali Gretku Čandovú a ona si zvolila ako svoju +1 hostku Katku. Prečo? Prečo práve ju? Je to tak, že vlastne pri tom, aká je pre mňa Katka osoba a aj na čom pracuje, je to tak, že ja by som mala byť tá iba +4, hej, že proste pre mňa je veľmi... jednak sme dobré priateľky a ľudsky sme tak myslím, že spriaznené a chodíme často sa plantať do prírody, že je to skvelá parťačka na chodenie na Silickú planinu alebo kdekoľvek a počas toho veľa rôznych nápadov máme, aj takých tých šuflíkových, nikdy ani také, ktoré sa neplánujú zrealizovať, len taký, že 354. nápad, na ktorom sa zasmejeme. A 353. bol aký? To sú také, no, to by som asi... ale nie, že kľudne. Ale akoby, že jedna stránka je tá ľudská a druhá je tá pracovná, že je pre mňa veľmi inšpiratívne sledovať, ako pracuje Katka napríklad aj s klientami a ako sa postaví vždy ku tomu, keď robí či už nejakú identitu grafickú alebo knihu, že ako komplexne všetko posúdi a vie vycítiť takú tú presne nejakú esenciu a vyťahnuť taký prvok, ktorý by možno ani nikomu nenapadol. Že ja viem, že to je asi vlastne zvláštne toto teraz počúvať, ale naozaj ja ako aj keby si nebola moja kamarátka, tak poviem, že je pre mňa jedna z najlepších grafických dizajnerok a akože ilustrátoriek, fakt, že vo fachu svojom je skvelá a prišlo mi, že by to mohlo byť zaujímavé spojenie. Ako to, Katka, vy vnímate to vaše prepojenie? Akože spätne idem si. Ďakujem za pochválenie. Ja to... práve, že my sa aj na to prichádzali, že práve, že čím budeme +1, hej, že teraz, lebo naozaj nám sa ešte v podstate ako keby nejak tá spolupráca nejaká konkrétna neudiala. Udiala sa až teraz, aktuálne a ešte vlastne úplne niekde na začiatku na pripravovanej knižke o značkároch a potom proste neskôr by som mala robiť aj ja vizuál tej knihy. Ale ako keby, že nám sa to ešte nejak neudialo, aj keď sme mali tých 344 nápadov a projektov, ale ako keby pre mňa je možno Gretka +1 tiež v tom, že ako keby je super sa obklopovať ako keby ľuďmi, ktorí niečo vedia vytvárať a že aj vás ako tým pádom nejak naplňajú, alebo neviem ako to nazvať, a či už ľudský, alebo aj tvorivo, že proste vieme ako viesť tie rozhovory ako keby aj v tomto smere, čiže preto je to ako +1 pre mňa. No. Ale môžete aj potom pochváliť. A vy obe máte radi aj prírodu. Ako vás dokáže rôzne inšpirovať? Už len pobytom v nej, alebo čím všetkým, tvármi stromov? Ja si zoberiem slovo a budem hovoriť to, čo si povedala ty raz, že nevieme, že čo nám bolo, ale potom nám už je dobré. Že takto asi, že keď si išla vtedy do tej Fatry, alebo Gretka, ona je ešte aj odvážnejšia v tomto, že chodí sama. Ale že práve to je podľa mňa, každý, kto chodí do prírody a nemusí to byť nejaký, akože ani my nie sme, no dobre, Gretka možno viacej, ale že nie sme nejaký, to turistky nie sme, alebo niečo, ale alebo nejaké, že
neviem, lezectvo, alebo akože normálne, my sme takí úplne, že bežní ako návštevníci prírody, ale že proste, že ako keby že človeka to naplňa ako takým nejakým kľudom, hej, že a podľa mňa ako je to, ono sa to aj volá, to som nevedela, ale potom som to vlastne zistila, čo som sa bavila o tom s kamoškou, s psychoterapeutkou, že existuje liečba chodením a že je to naozaj pojem a potom vlastne som zistila, že možno to je to, hej, že ten pokoj ako keby človek, ktorý nachádza ako v prírode, je možno aj s týmto ako nejak spojený. Ale to je nejaká moja interpretácia. Ale vy ste sa zrobili aj vizuálnu identitu pre Národný park Slovenský krás, takže tam tých prepojení s prírodou je viacej, čiže ak vy asi ste nemali vzťah k prírode, by sa vám to robilo ťažšie? Čo si Určite, také? ale akože ja v prvom rade, ja som hrozne rada, že mám takéto pekné zákazky, hej, alebo že mám takúto naozaj peknú prácu, lebo ja to beriem ako naozaj ako niečo, že ja veľmi rada pracujem tým pádom. Hej. Že ja napríklad tým pádom, že aj pre ten Národný park Slovenský krás, pre mňa, ako aj Gretka hovorila, že Silická planina konkrétne povedala, lokalitu, že ono je niečím, to miesto pre mňa také ako výnimočné. A preto som aj bola veľmi rada, že nás oslovili aj spolu s Igorom Kupcom na tvorbu vizuálnej identity. Gretka, vy máte nejaké také miesto ako Silická, alebo ste v tomto úplne v shode, že Silická planina je to miesto, či ešte viacej takých? Jedno z nich, akože ja mám veľa na Slovensku miest, kde rada chodím a práve to je, že Silická je presne zase niečím špecifická, že takým druhom iného pokoja, že niečom také až mystické miesto, ale potom mám rada rôzne iné miesta. Napríklad medzi Bodrožie, tam sú mŕtve ramená Latorice, alebo Javorová dolina v Tatrách. A potom aj tiež vo Veľkej Fatre, že také tie, no a niekedy si vyberám na chodenie potom také dlhšie trasy, alebo ktoré sú menej známe magistrály, napríklad Rudná magistrála, ktorá ide cez 3 národné parky, teda Moranská planina, Poľana a Lajšťavnické vrchy ešte, tak pre mňa je to tá chôdza, kráčanie a teda ten pobyt v prírode je veľmi dôležitý, lebo jednak si tak nervovú sústavu upokojím, že ja sa neskutočne rada rozprávam s ľuďmi, že tie vlastne rozhovory a reportáže patria asi k takému najčastejšiemu žánru, čo robím, ale veľmi potrebujem aj tú samotu a to byť baterky, lebo sa aj keď sa proste napájate na tých ľudí a tak a nemáte nejaký štít, tak potrebujete to niekde ako dobrať a zároveň jednoducho inak ešte vnímate tvary, vnemy, zvukové alebo stromy, keď ste sám, než možno keď ste s niekým a to kráčanie mi pomôže vyfiltrovať a dať do perspektívy tiež nejaké veci zase, že čím mám tendenciu sa trápiť samozrejme ako asi v určitých obdobiach každý z nás, že nad blbosťami aj a potom si to viem tak akože že dobre. Veľmi úzko späté s prírodou sú aj tieto knihy Na chrbte o vysokohorskom nosíctve a aj Baba z lesa, ktorá je o žene, ktorá žila roky na samote nedaleko Ružína, vodnej priehrady Ružín. Okrem toho, že teda je tam ten vzťah s prírodou, boli aké ďalšie motivácie, že ste išli do týchto projektov? Čím vás oslovili, alebo vlastne tu možno, že aj bol nápad, alebo koho, vlastne od koho vzýšiel ten prvotný nápad, prvá myšlienka vytvoriť takúto knihu? Striedané? Tak neviem. Dobre, tak môžem. Ohľadom teda Na chrbte knihy, ja som bola vtedy na ceste medzi Rožňavou a Košicami a zavolal mi fotograf Jakub Čaprnka, že Greti, že ahoj, toto ja som ten a ten a nechcela by si robiť na také knihe o nosičoch a vlastne vieš čo, ja o tebe nič ako poriadne neviem, ale dostal som odporúčanie na teba a nechceš to robiť? A ja, že wow, že ja som aj premýšľala, že spracovať túto tému pre jeden zahraničný časopis, že super, že poďme do toho. A tak vznikla spolupráca, pretože vlastne primárny písateľ bol Samo Marec, výborný teda
prekladateľ, publicista a tak, s ktorým sme si veľmi sadli. Ale teda chceli ešte niekoho prizvať. A ja som, teda k tomu sa dostaneme ešte, ale vlastne samou nápad bol, že ja som pôvodne mala robiť ako keby niečo možno ako ghostwriting, že to, čo on nebude napríklad stíhať, je tak, že ja pôjdem a on potom spracuje, ale jemu sa tie texty, ktoré som akože priniesla, tie reportážne rozhovory, tak páčili, že povedal, že nie, že budeme akoby dvaja autori, čo mne by vôbec nevadilo, že ja si absolútne, že nejaké egičko si na tom nejdem, že by mi vôbec nevadilo, keby to ani tam nebolo nejako moje meno, ale tomu len chcem dokladovať, že to bolo také veľmi pekné aj od sama, že taká podpora nejaká aj vzhľadom k tomu. A potom sme si veľmi sadli všetci, čiže impuls prišiel od nich a od fotografa Čaprnku Jakuba. Katka, u vás a Baba lesa. No, pre mňa tá Baba z lesa je takým veľmi, veľmi dlhodobým projektom. Ona v podstate, ja sa poznám s Lenou Jakubčákovou, košickou fotografkou. A my sme asi nikdy neboli v takom vzťahu, že úplne, že pedagogička a študentka, ale ešte počas toho, keď som študovala na fakulte umení v Košiciach, tak sme sa tam stretli a sme sa bavili aj o tomto cykle, hej, že ktorý ona začala fotiť. Ona pre možno ľudí, čo nepoznajú tú knihu, tak to je vlastne cyklus fotografií, ktorý pozostáva z nejakých 3 častí. A prvá časť je archívna časť, ktorú začala ona fotiť už možno vyše 20 rokov dozadu. A potom je taká nejaká novšia časť, ktorá je viacej taká, je to všetko ako fotodokument, ale je taký ako keby autorský fotodokument a ten proste začala, a práve k tej novej časti, ktorú sme ako tak nejak pracovne pomenovali k tomu, tým archívnym záberom a tak ďalej, tak ona to vytvárala najprv ako, neviem, či to bola diplomová práca, už si to nepamätám, alebo proste nejaká záverečná práca na ITF v Opave, Inštitút tvúrčej fotografie, kde Lena študovala. A ona z toho proste urobila výstavu, ktorá putovala. A ona ma oslovila práve s tým, že ona by chcela hrozne ako keby dostať do tej výstavy viacej fotiek a skrze nejakú umeleckú publikáciu. Ale vtedy práve a to bolo už nejak vyše 6 rokov dozadu. A my sme ako keby pripravili spolu, ešte tam aj, bola tam do toho zakomponovaná ešte aj Ivana Komanická, ktorá písala texty do tej publikácie, aj kurátorský text a podobne. A práve tam vznikla prvá nejaká maketa tej knihy, a ktorá úplne sa zmenila, hej, že úplne mala iný formát, úplne inak vyzerala, úplne iný výber fotiek a tak ďalej, že ona v podstate ako keby nič s tým nemá, hej, ale tam vznikol práve ten nápad ako keby vložiť celý ten príbeh do knihy. A potom a tamto sa stalo úplne náhodou, že v podstate Lena bola taká, že ona stále chcela tú knihu vydať, hej, nejak, ale ono je to proste, je ťažké vydať už len beletrium, alebo ťažké, ako je to nákladné, hej, tak by som to povedala. Ale že ono skôr, že a nie to ešte fotografickú knihu alebo nejakú veľkú obrazovú knihu, lebo tie náklady sa ako výrazne zvyšujú. Ale že proste ako keby ona má tú takú peknú odvahu, hej, že ona sa proste týchto vecí nebojí. Ona proste povedala, že ja vyzbieram tie peniaze, hej, že to nejak urobíme a tak ďalej, že aby sme mali proste na tú pláž a tak ďalej. A v tom momente, keď ona už bola taká, že ona ma už aj predtým oslovovala, že rada by chcela akože so mnou robiť, tak ju oslovilo vydavateľstvo Absint, že si všimli tento projekt a že práve začali uvažovať nad novou fotografickou sériou kníh alebo nejakých umeleckých fotodokumentov. A práve vlastne takto to nejak vzniklo, že potom si mňa prizvali ako do spolupráce. Takže to pomerne dlhé cesty, jednej knihy aj druhej, tuto na stôľaž, aby sme takto mohli obdivovať. Inak tie knihy sú, aspoň pre mňa, som ich tak vnímala, sú také motivačné v istom zmysle, nie tak priamočiarom, ako tie, čo sú zvyčajne uložené v tom oddelení motivačnej literatúry, ale tak nenásilne. Že či tie príbehy, ktoré sú v nich spracované, či už sú to vlastne tie príbehy vysokohorských nosičov alebo život tej Kataríny Kyjovskej, ktorá žila teda na samote veľmi
v dnešnej dobe to si ja neviem predstaviť, že a na Slovensku, že niekto takým spôsobom žil, že v podstate viac menej sebestačný, chovala tam zvieratá a mimo civilizácie, no dobre. Ako u nás na Slovensku je ťažko žiť mimo civilizácie úplne, ale akože bola tak trošku na okraji, určite bola na okraji. Takže či vás to nejako aj nemotivovalo vás, Gretka, k vysokohorskému nosíctvu a vás k nejakému životu na samote s kozami a psom, ktorý žil 24 rokov, to ma úplne že fascinovalo. Asi kvôli tomu, že pil to mlieko, ktoré mu dával, čerstvo podojené. Highlight tejto knihy pre mňa bol, že 24-ročný pes, ale... Ja som už predtým akože rozmýšľala nad tým, že či si vyskúšať a tak nosíctvo, ale potom paradoxne, keď sa zahlbím do počúvania príbehov a tak akože zabudnem, že či vôbec ja akože pôjdem, ale možno asi zatiaľ nebudem, to by bolo na dlhšie, že prečo nosička, ale veľmi ma to inšpirovalo v rôznych veciach. A ja teda chodím, musím povedať, teda vyzvinujem mojich úžasných rodičov, ktorí ma práve priviedli keď som bola malá, akože jaskyniarstvo, nejaké lezenie a tak a vodáctvo a láska k prírode, že tam ako keby, že oni v tom aj celom, v tom vzťahu k prírode u mňa hrali veľmi dôležitú úlohu. A pri rozhovoroch s nosičmi a s nosičkou, keď ste ho spomínali o takom motivačnom charaktere, jedna vec, čo sme chceli sa vyhnúť tomu, bola, že nejaká glorifikácia, alebo teraz, že chceli sme taký ten človečenský pohľad v rôznych nuansách ukázať a nie teraz, že na výkony, že rekordy a tak, že o to nám vôbec nešlo. Že skôr, presne, sme vedeli, každý z nich je iný typ, iné motivácie má, niekto to robí, ako hovorí, pre posadnutosť námahou, pre niekoho je to klasická robota ako každá iná a pre niekoho to bol tak formatívny zážitok pre neskoršiu disciplínu v živote, ako napríklad Pálo Barabáš spomínal, že, takže v týchto takých príbehoch a tých jednotlivých motiváciách z toho som si veľa odnášala a niektoré veci so mnou veľa ostali, že skôr potom do takého každodenného života si odniesť. Ono, pre mňa akože, len tak chvíľočku si zafilozofujem, že neviem, akože toto, ale aj dlhšie, že práve možno presne to pojitko, že aj medzi jednou aj druhou knihou, že je tá pevnosť akože tých ľudí, hej, že ono nie je ani dôležité, lebo aj na tých chatách, hej, že ono tiež istým spôsobom, že ľudia sú tam ako nejak na samote, hej, a že ono skôr ako keby, lebo existuje taký romantický pohľad toho, že väčšinou ľudí z miest, že idú proste niekam na samotu, hej, ale oni to proste úplne v pohode to vydržia aj niekoľko mesiacov, ale potom prichádza ako keby na to opakovanie, hej, že a tam proste prichádza podľa mňa, že alebo na nejaké dlhšie obdobie a že tam prichádza vtedy ten charakter, že či vie byť človek sám so sebou, hej, a aj to, že aké sú tie jeho motivácie, lebo akože ešte chvíľočku, ako možno Gretka hovorila, že každý ten nosič, ako to nechcem, lebo ja som sa s ním nestretla úplne, ale že každý má niečo iné, hej, ale že niečo je iná tá motivácia, ale ako keby proste na konci dňa, že aj tak bude tam stať tam sám pred sebou, hej, že ten človek, že keď to chce robiť dlhšie. A takisto aj tá Katarína Kijovská, že ono to skôr ako keby svedčí, že ani nie o tom, že ona si nejak ten život vyvolila. Ona aj sama to povedala, že že pozri sa, že nikto tak nežije, jak ja. Že ona ako keby ona si to nevybrala, ona tak vlastne nechcela žiť úplne, ale akože ale vybrala si tú stranu kvôli tomu, že odmietla žiť inak. Hej? Že ako, neviem to, ako to je na dlhší rozhovor, ale že ako keby ono to nebolo úplne vyslovene kvôli tomu, ale že ona bola proste tak pevný charakter, že ona sa radšej rozhodla si stať za tým svojím slovom. Hej? Čo ako si sama dala nejak. A takisto, hej, že proste práve pre mňa to sú ako také charaktery, hej, že, ktorí držia to slovo, že aj tí nosiči, že už akokoľvek majú motiváciu, takže oni proste vynášajú, hej, a znášajú, hej, že dole, hej, že potom a musia to proste opakovať a že ich to bolí, lebo tiež asi to nie je tá najpohodlnejšia práca, len akože vedia, že to proste ako keby musia urobiť. Hej.
Pre mňa tam bol v tej knihe Baba z lesa je zaujímavý moment, lebo vlastne jej rodný dom bol na mieste terajšej vodnej priehrady Rúžin a že ona odmietala ísť k vode vlastne úplne, že to bolo také, že na jednej strane tam žila, neviem, že či mala akože priam výhľad na to, že stále to mala akoby, že pred očami, že ten jej rodný dom je tam zaliatý, ale že až úplne teda k vode nie, že no, ako, hej, také... A potom ten posledný, ale to ako nejdem ako prezrádzať, ale proste potom je s tým súvisiaci taký pri konci moment, ako pri konci knihy, ale neviem, že či môžem prezrádzať, ale to je no, že na konci teda išla tam sa vlastne Lena s ňou pozrieť k tej vode a to bolo také, až neviem, až teraz slzy v očiach mám, že no hej, a veľmi, veľmi sa mi páčilo, aká taká presne autentickosť, bez nejakej romantizácie, aj Lena, hej, že ako veľmi to riešila naozaj, aby to bolo autentické, že aby teraz, hej, a že vždy je to subjektívny pohľad, samozrejme, a doklad o ich vzťahu, ktorý nikto iný do neho nevidí, do toho kamarátstva, čo mala medzi Katka Kijovská a Lena, ale že zachovať tam v tom, že nie je teraz nejaké pozlátko a myslím, že to dýcha presne z všetkých tých strán knihy aj z toho, ako to Katka spracovala. Obe knihy sú teda autentické a sú aj veľmi pekné. Vy súdite knihy podľa obalov? Dokážu tak určite. A ešte doplňujúca otázka. Dokáže vám nie práve vydarená forma pokaziť že dojem aj z toho obsahu, že si to čitateľsky neviete vychutnať, lebo vás tam iritujú veci? Áno. ja idem odpovedať prvá. Áno a áno. A jednoducho ako keby ja veľmi ako, môže byť akokoľvek dobrý ten obsah, a niekedy, lebo to sa stáva, hej, že proste musíte napríklad počas štúdia, hej, že niečo si proste musíte prečítať a dávate z toho skúšku alebo niečo, hej, že proste nevyhnete sa tomu. Hej, a že v tej chvíli proste ako keby musí to človek nejak podstúpiť, hej, ale keď to nemusím podstupovať, tak proste buď počkám na nejaké iné vydanie tej knihy. Alebo si ho spravíte sám. Alebo napríklad, že keď je to ešte také, že znesiteľné, že nie je to, že nefunkčné, hej, že ako keby, že nečíta sa to zle, hej, ako keby, že nejaká čitateľnosť alebo niečo, tak väčšinou len to robím to, že ale to sa mi málokrát stalo, že to bolo tak ako pre mňa ako nepekné, že som si to zabalila, hej, proste do novín, že obálku alebo niečo. Skôr keď sa vieš, že električka alebo tak, keď sa hambíš, vieš, že niečo. Že nech nevidia ľudia, že... Aha, no hej, to je tiež aj spôsob. Ja tiež, akože, áno. ale som zároveň niekedy, hej, áno, oplatí sa dať šancu tomu, ale vie to nejako... A mne len iba tak rezonuje jedna vec, len, iba ku predošlej otázke, že čo ma veľmi vlastne aj pri Katke Kijovskej alebo pri niektorých z nosičov, že to najviac, keď sa rozprávate s ľuďmi, často je ten pocit napríklad aj pokory, že takej tej, že oni ako nepotrebujú, nechcú byť, hej, treba sa uvidieť, sú ochotní, že sa podeliť o svoj príbeh a to ja beriem ako obrovské privilégium, že teraz tá dôvera ako sa buduje, vždy je to pre mňa zaujímavé sledovať a napríklad jeden Peťo Štefánka, nosič vo Veľkej Fatre nosí iba v noci a vlastne 3 krát za noc vyjde tú istú trasu, tak sme s ním boli o 3:30 ráno, hej, vlastne sme vypli čelovky, potom chvíľu rúčali jelene a on sa vtedy veľmi pekne rozprával o tom, prečo to robí a tak a on nepotreboval vlastne, aby ho videli, mal na to vnútorné dôvody plus ešte aj to, aby cez deň bol s rodinou a tak a že to sú také to je jedna taká charakterová črta, ktorá tiež vie dlho potom ostať v človeku, že vidíte, že ten ako nerobí to pre nejaké selfiečka alebo niečo a že to je vždy taký silný zážitok. No aj ten spôsob života pani Kijovskej, že vlastne v dnešnej prematerializovanej dobe, jak jej vlastne strašne málo stačilo a človek aspoň ja som teda čula, že čo všetko tu treba, keď ona si tam vystačila s tým a
Neviem, no akože sú to také knihy, že čo nutia človeka sa teda v každom prípade zamyslieť a možno, že trošku prehodnotiť. Tak verím, že aj ostatní, keď si ich prečítate, prelistujete v nich, že tak nejako vás zarezonujú. Teraz si robíme prestávku hudobnú a poprosím. Vy ste študovali žurnalistiku, čiže vašim takým prvým vyjadrovacím prostriedkom bolo slovo. Na počiatku bolo slovo, to sme sa smiali na to ešte na začiatku pred touto diskusiou. A potom k tomu pribudla aj fotografia. Nestačilo slovo na to, čo ste chceli vyjadriť, alebo v čom vám pomáha sa fotografia lepšie? Tá fotografia bola ako aj skôr, paralelne to vznikalo, tak písať som začala také do tých súťaží, alebo tak, že len tak pre seba, možno na základnej už, ale do okolností v 15 rokoch, keď som chodila do Centra voľného času na fotokrúžok, tak Lena Jakubčáková ma naučila vyvolávať fotky v komore, takže odvtedy som akože sa analogovej fotografii venovala, čo bolo vlastne pred 18 rokmi. A veľmi mi pomáha to striedať, lebo niekedy som tak presítená slovom, alebo už, že nie, že to sa proste nedá, že toto a že to sa už nedá vyjadriť a tak. A potom sa uvoľním v tom, že teraz môžem inou formou len zobrať foťák a nejako inak vnímať objekty alebo prírodu. Čiže je to pre mňa aj také veľmi dobre pre to striedanie a aj oddych, že teraz obrazom sa môžem vyjadriť a potom zase k tomu slovu sa vrátim, ale možno aj s nejakým lepším odstupom. Čiže cez fotografiu je to také oddychovejšie, uvoľnenejšie? Možno preto, že som to mala až do nedávna ako vyslovene iba koníček a záľubu, čiže žiaden tlak nepociťujem na seba, alebo nepociťovala som. A teraz tak počas rokov som možno fotila teda tak kamarátsky, niekomu veci a teraz už možno mám občas tak zákazky, nazvime to, a takže už sama sa učím v tom chodiť, že do akej miery teraz to mať ako aj časť živobytia, to ešte nie, ale lebo zároveň to, keď sa povie ten amatérizmus alebo tá záľuba, to je tiež jedna úžasná poloha, v ktorej môžete byť a presne, že však a niekedy vtedy vzniknú možno tie najlepšie veci, takže snažím sa teraz, že nedávať na seba v tom tlak, keď budem aj akoby robiť nejaké pracovné veci, čo sa s Katkou nám tiež niečo črtá. Áno, ja by som ťa len doplnila, teraz ja ťa idem chváliť. Ale že práve, že ja si všímam, že na Gretke, že ona podľa mňa to je ako keby tá vnímavosť, že aj ktorú máš pri rozhovoroch, alebo proste, že keď ako vyťahuje z ľudí ako tie nejaké pekné veci, momenty, alebo nejaké zaujímavé veci, že lebo ako keby, ja to tak možno zoširšia poviem, ale že aj tým, že proste keď robím nejakú vizuálnu identitu alebo tak ďalej, že tak proste sa pýtam tých ľudí. A najprv ľudia vám hovoria ako keby okolo alebo tam, kde by možno, že ako by chceli vyzerať, ale že oni nehovoria možno o tom, akí sú alebo tak ďalej. A práve tam je ako keby to pozorovanie toho človeka, ktorý spracováva či už ten text alebo príbeh, že hľadať tie veci, kedy hovorí ako keby ten človek pravdu, alebo neviem či pravdu, ale že ako keby takú tú esenciu, že vytiahnu práve že z tých ľudí a práve podľa mňa, že toto Gretka má, že túto vnímavosť a ona to vie robiť aj vo fotke. Že práve mne sa toto na tých veciach práve páči, že oni sú istým spôsobom fotodokumenty, ako neviem, ako nechcem to tak nejak zaradzovať alebo niečo, ale ako keby, že presne to sú tie situácie, kedy sú pekne vystihnuté. Že práve, že toto je podľa mňa veľmi ako taká veľká hodnota v týchto veciach, ktoré ty robíš. Tak prepáč. Ako rozprávať ľudí, ktorí nie sú veľmi zdielni? Tak to nejako, že netlačiť na pílu, to znie veľmi teraz akože všeobecne, ale skrátka byť
tak prijať situáciu a vedieť, že ten človek príde mal nejaký deň zlý, alebo mal prípadne nejakú zlú skúsenosť predtým, ak dával rozhovor nejakému, alebo treba z bulvárnemu médiu, čo je ako úplne iné, hej, ale niektorí potom si hneď zafixujú, že hocikto a tiež ja prídem akože s niečím a aj ten človek môže mať nejaký predsudok o mne, čo ja ako nesúdim, hej, vtedy, len môže si povedať, no čo tu, no akože táto, hej, novinárečka prišla, alebo nejaká, že také niekedy mám tendenciu takej, hej, introvertnosti a hej, takého hamblivejšieho možno prístupu, čo je pre mňa zaujímavé potom v tejto práci si to tak, hej, rozširovať a pracovať s tým, že teraz, keď by som niekedy sa najradšej do škrupinky dala, ale vlastne chcem spraviť rozhovor. No a tak, že najprv pozorovať, akoby nejak môže samozrejme, takto, že nemajú tie rozhovory nikdy, že základná formulka, že teraz dajte 2 ľahké otázky na prelomenie ľadov. Nie, skôr, že vidieť proste toho človeka, vnímať. Čože? Akože môže byť, ale môže to vypáliť aj zle. Ale že skôr vždy iba akože vnímať situáciu, neviem to vlastne asi inak vysvetliť a keď je tichší, že zároveň nesnažiť sa rešpektovať toho človeka a možno vidieť aj asi, aká je povaha a teraz nechcieť od neho niečo, čo mu nie je prirodzené a hlavne čas. Jednoducho to je najlepšie, že niekedy sa dostaneme k tej podstate o 2 hodiny, niekedy možno niekto povie niečo hneď na začiatku a niekedy možno zistíte, že dobre, tak ste sa rozprávali a potom na ceste akože k autu povedané, teda ja nemám auto, ale to je len akože metafora, len tak akože mimochodom vám povie, že neuveriteľné veci. A napríklad, keď dám príklad pri tejto knihe, tak to bolo privilegium obrovské, presne, že sme na to mali čas, hej, od vydavateľa. To znamená, že ja by som nikdy by také veci neodzneli a nepresvedčili by sa o tom, že môžu nám dôverovať s Jakubom, keď sme chodili na výjazdy, než to, že sme s nimi chodili na výnášky, znášky, že sme s nimi boli, hej, treba v lese, v noci a okolo aj tá príroda nejako pôsobí, že veľa robí aj to prostredie, že keď by sme s nimi robili rozhovory len počas obednej pauzy v rušnej kaviarni, tak to by bolo niečo úplne iné. A nehovorím, že sa to nedá, že niekedy áno, robíte s tým, čo sa dá, ale je to neskutočne nápomocné, keď môžete, alebo buď v nejakom prostredí, kde sa ten človek cíti dobre, alebo keď sme pri občianskych novinách v Smolníku robili rozhovory s miestnymi tam, tak hej, u nich doma v obývačke, to ja inak milujem proste všetky vitrinky a tak, keď vám aj porozprávajú, že čo majú radi, čo majú odkiaľ a také a potom si poplačeme alebo v hociakej inej akože obci alebo dedine, že potom si hovorím, že ja milujem proste toto, že tú prácu a nejak mi to potom dodáva No úplne som odbočila, pardon. Nie, v pohode. Ja nie som dobrý respondent. Ale hej, a že to mi dáva napríklad niekedy takú, že to mi vie dodať nádej, že keď mám pocit akože z tej hej, politika a tak ďalej a že čo, aký sme, či už sme úplne mimo všetci a potom v tých jednotlivostiach, keď máte čas s tými ľuďmi sa zhovárať, tak prídete na to, že v tej podstate sme dobrí a vieme sa napojiť a prepojiť sa z rôzne také maličkosti a toto mi vie tak spraviť dobre na duši. Katka vám čo robí dobre na duši? No v súvislosti s vašou prácou. Napríklad, ja začnem asi, že dneska, hej, lebo mali sme ešte tuto vzadu v kuchynke, sme mali tento rozhovor, že ako keby, že tiež sa tak mať, presne to je asi najlepšie, mať ten čas, hej, ako keby mať čas a neviem, ponoriť proste do toho projektu a ja úplne najviac akože oceňujem ako keby to, že
stále mám moja práca nie je jednotvárna, hej, že robím proste na stále nejakých nových a zaujímavých veciach, hej, že pre mňa zaujímavých, lebo pretože ja som, ako sme to nazvali, voľnonožstvo, hej, že živnostník, hej, v podstate, že tým pádom ja proste ako keby prichádzam k novým projektom, že ja nemám proste to, že ráno si cinknem a že mi niečo chodí stále to isté, hej, a tým pádom proste ako keby pre mňa je asi najväčší benefit z tej práce, že keď to nie je v nejakom strese a tak ďalej, hej, že ten stres stále príde, ale akože, že keď je na to nejaký normálny čas, hej, a človek tým pádom proste môže venovať tomu výskumu niečo, hej, tým pádom proste napríklad ja mám čas sa začítať do tých kníh, naozaj, lebo napríklad inak veľa ľudí si myslí, že ja všetky tie knihy, ktoré som robila, takže mám prečítané, ja ich mám prečítané, ale ja ich väčšinou čítam až potom, lebo ono v podstate ako keby, alebo predtým, alebo tak, hej, že záleží, ale že proste tam je iná tá práca s tým textom a že, no dobre, to tiež odbočujem, ale že ako keby, že pre mňa je benefit hlavne to, že viem sa ponoriť do tých rôznych projektov a tým pádom proste zisťovať všetky tie nové veci. Že mňa to proste hrozne baví, ako keby tie nové informácie, hej, že alebo príbehy, alebo vizuálne nejaké podnety, alebo tak ďalej. A dneska, idem tým mostíkom takým znova, ako dlhším, ale že dneska napríklad som tiež robila na knihe a som hovorila o tom, že som vlastne si uvedomila, že zrazu prešla 1 hodina, 2 hodina a ja som mala pocit, že neviem, že proste, že to je taká introvertná, pekná práca, ktorú mám rada, ale napríklad posledné 2 týždne ja som veľa nerozprávala, napríklad s ľuďmi. A že proste troška mi inak vplynie teraz ten čas. A že tým pádom napríklad, lebo teraz vyberám písmo, hej, a že teraz, že aké dám riadkovanie. A teraz, podľa mňa, že napríklad bežný človek, on to nevidí, hej. A ja robím to, že teraz tak sedím a neviem, 15-20 minút sedím, že tak pol bodu dám sem, hej, a že proste toto je ako keby teraz súčasť mojej práce a že napríklad znova to je ako keby ten čas, hej, lebo potom proste sú niekedy proste tie projekty, kedy ten čas nie je a že je, a nechcem to tak ako, lebo je rôzne, lebo niekedy proste prídu už tie momenty, kedy už je to nastavené a už sa to proste robí, hej, že už to ide rýchlo, ale že práve keď si vieme dovoliť ako keby toto, tak to je asi tá najkrajšia časť, hej, tej práce. Takže aj s tou rešeršou alebo predtým, hej, že čo si človek akože zisťuje aj o konkrétnom projekte alebo toto okolo, čo si zisťuje, ale aj s tým, že proste že to rozmýšľanie nad tým, že napríklad ja to dosť často hovorím, že ja väčšinou ako keby ja nepracujem tak, že proste sedím, hej, za počítačom, že na začiatku, že ja proste si to musím premyslieť a som zo mňa furt smiali, ako aj kamošky, keď som s niekým bývala alebo niečo, že ja buď pozerám do steny, hej, ale ja volím možnosť chodenia, že, a tým pádom buď do tej prírody, alebo proste niekde, hej, že kde sa nemusím akože sústrediť akože na nejaké niečo iné. Rozmýšľam, že to presne, že keby sme mohli to takto aj naceniť, hej, že pozeranie do steny, lebo to pozeranie do steny je brutálne tvorivá práca, ale že ten rešerš, keď spomínala Katka, tak ja len chcem vyzdvihnúť knižnice, aj špeciálne košické, pretože ja mám väčšinou na starosti aj rešerš, jednak aj k jednotlivým nejakým iným malým ako textom, ale aj k tejto knihe, keď som robila na chrbte, tak ja potrebujem mať, nie že po internetoch len, akože, ako doplnok áno, ale ja potrebujem mať 100 kníh a naozaj, že veľa zdrojov z košických knižníc je aj v tejto rešerši a je to skvelé. Stará škola. No. To už sa dnes skoro nevidí. Vrátim sa ešte predsa len k tomu slovu. Katka, slovo ako spôsob vyjadrenia pre vás? No, ja nepíšem, hej, keď to tak ako, keď je na to postavená tá otázka. Ale to niekedy potrebu, že ja neviem. Ale ja proste prirodzene robím so slovom veľa. Či sa to týka kníh, hej, alebo či sa to týka napríklad tých vizuálnych identít, alebo nejakých promovania nejakých projektov alebo tak ďalej, hej, že je to proste ako keby to sa nedá oddeliť, hej, že ani ten vizuál od toho slova, že jazyk od slova,
od vizuálu, od obrazu sa nedá, alebo napríklad, že, jak to povedať, že na škole, keď som bola, tak dosť častokrát sa tak ako hovorilo, že ilustrácia vlastne, že je taký ako keby taký pojem, že niečo ilustrujeme, že v podstate len toto, čo je napísané, tak sa to len akože zilustruje. Hej? Ale že ono to veľakrát tak nie je, že práve je to ako keby dopovedanie, hej, toho, čo je napísané. A napríklad aj pri vizuálnych knihách, čo je či už neviem, aj Na chrbte, alebo aj Tá baba z lesa, hej, keď ich tu máme, že práve ako keby sa vyhnú tomu, ako keby tomu, alebo pri tých vizuálnych identitách, že my vlastne doplňame tým slovom obraz a naopak. Hej. Čiže ja napríklad musím veľa čítať, hej, že aby som vedela ako keby aby som vedela selektovať proste, že čo je to slovo, že či to slovo je dobré a hľadať proste lepšie, čo bude vyjadrovať ten obraz. Čiže pre mňa ako je tá práca, ale ja som skôr tak akože zozadu, hej, že ten človek, že ako ja nerobím nie som ani editor, ale že niekedy mám pocit, že proste niekedy to musíme robiť akože šťastí, hej, že lebo niekedy proste tá funkcia alebo tá úloha editora napríklad není, hej, lebo pri nejakých proste vizuálnych identitách ono to nie je, hej, že potom sa to nazýva, ja neviem, art director alebo hoci ako sa to nazve, ale že veľakrát proste ako keby toto zastúpenie, že musím robiť, hej, že aj ja, ale ako ja veľmi rada prenechávam tento priestor písania ľuďom, ktorí to vedia robiť. Lebo ono tam vidno proste ten rozdiel. A nie kvôli tomu, že teraz ja by som si nejak akože netrúfala, ale že to je také ako keď, ja neviem, že proste nechcem to robiť. Hej? Že viem to rozoznať, ale neviem to vykonať. Hej? Že podľa mňa, že v tom je ten rozdiel. Ale keď môžem doplniť, Katka má práve úžasnú aj tú rozoznávaciu schopnosť, pretože teda pri niektorých prácach, keď robí identity alebo napríklad etikety vínam alebo vinárstvám a tak, pracuje aj, že napríklad s básňami alebo tak, že je veľmi dôležité vybrať, že my máme fakt, že obrovské bohatstvo diel a básní a teraz vybrať niečo, čo sa k tomu hodí a páči sa mi, ako s týmto pracuje, že a veľmi vie to rozoznať, že čo. Ale no napríklad áno, hej, že to je aj napríklad mňa práve to slovo, že ja rada čítam, hej, že aj tým, že proste robím s knihami, že mám rada knihy, tak rada čítam a tým pádom proste ako keby, že toto je pre mňa alebo neviem, že podľa mňa keď každý zvedavý človek, keď je nejako zvedavý, tak proste nachádza tie vnemy, hej, že nachádza ich buď, neviem, v knihe, v literatúre, hej, lebo to je nejaká forma, niekto, neviem, chodí do divadla, niekto chodí na výstavy, niekto chodí všade, hej, že proste neviem, hej, že ako keby, že sú rôzne tie spôsoby a sa to samozrejme kombinuje a tak ďalej a že človek potom získava z toho nejaké tie vnemy, hej, že ktoré používa a že niekedy práve že pre mňa je dobré, že keď to mám ako keby nejakú mentálnej mape, hej, to nazvem, že to proste viem, že sa mi niečo k tomu hodí, že keď napríklad potom, keď bolo spomenuté to víno, že sme robili proste vizuálnu identitu idem urobiť promo, hej, ale že robila som, teraz akurát som išla vyzdvihnúť tie etikety, ale že sme robili pre tokajské vinárstvo Vdoviak, to je taký menší vinár a on stále ako keby, on mal také, to je hrozne pekné, že to je tiež ako keby, že ja si sadnem s tým človekom a on rozpráva o tom, že čo on by všetko chcel odkázať, hej, tým vínom, hej, a on furt tam nejak sa snažil dať nejaké pesničky a ja tak na ňa pozerám, že ja neviem, Matú, že proste, ale že čo ty by si chcel odkázať, hej, a potom sme na to prichádzali a potom sme vyťahovali aj presne z nejakých kníh, hej, že nejaké veci, ktoré sa ako keby hodili k tomu vínu a že práve, že ten nápad akože vznikol to, že ja som ho stále tak počúvala, že my sme to vôbec nevedeli uchytiť, hej, že čo akože, že má byť na tej etikete a on stále niečo odkazoval, hej, tým ľuďom, že ako správa vo fľaši, hej, alebo niečo. A ochutnali ste to víno? Samozrejme. A čo vám hovorilo to víno? Lebo on mohol hovoriť jedno, ale víno mohol hovoriť niečo iné. Na začiatku niečo iné. Okay. Ale že... Nie, ako ono... No, ale že proste ako keby, že to je tá mentálna mapa, hej, že proste potom človeku napadne nejaký nápad, že
že to je ten odkaz, hej, a potom proste sme vyberali, že už ten vhodný námet, hej, že či už to bola báseň, hej, najprv sme začali básňami, potom on inak, ten Matúš Doviak, našiel také staré porekadlá vinárske, hej, a že napríklad toto sme tam dávali a tak ďalej, hej, že čiže ako keby to slovo potom sme našli, ale že proste to nebolo ako na začiatku, že to ideme hľadať, hej, ale že to bolo proste to, že poďme to nejak vymyslieť, lebo toto sa tam hodí. A že vlastne celé tie etikety tiež sú postavené viac menej na tom slove, na tom odkaze, hej, ako keby. Tak mi napadlo, keď ste hovorili, že aká bola tá spolupráca s tým pánom vinárom, že mal predstavy rôzne a prichádzal s nápadmi, že to niekedy niekto má až príliš konkrétnu, nie? Že či tam musíte bojovať s tým, že teda toto asi veľmi nie je úplne, že darí sa vám takto presvedčiť klientov, že trošku inou cestou sa možno vydať, lebo ako ľudia, no, ako čo majú v hlave. Ja mám takéto šťastie naozaj na tú prácu, ja stále tak opisujem, ale ja som naozaj, akože ja mám veľmi rada svoju prácu, ale že ja mám šťastie aj na ľudí. Mám pocit, akože nie je to stále, hej, že stále proste niekedy sa stretnem s niekým, čo si nesadneme až tak alebo ďalej, ale že väčšinou ako keby nemusím robiť proste s ľuďmi, s ktorými si nesadnem, hej. Lebo jednoducho potom prídeme na to, všetky zúčastnené strany prídeme na to, že to nebude na dobro toho projektu. Čiže sa ako keby vieme rozlúčiť skôr, hej, tak by som to povedala. Niekedy sa to nedá a to treba nejak dobojovať, ale že väčšinou sa to dá, hej. A tam proste, keď už sedíme ako keby s tým človekom, tak väčšinou on vám musí dôverovať v nejakom zmysle, že proste nejdete proti nemu, hej, že a napríklad on aj keby mal nejakú konkrétnu predstavu, tak sa proste s ním bavím o tom, že prečo. Hej? A že väčšinou tam človek skončí, hej? že väčšinou ľudia nevedia úplne, že prečo. Ale to nie kvôli tomu, že ako keby tie nápady boli zlé, že to ani vlastne vôbec ako to nejde, len mňa to akože zaujíma veľakrát, lebo človek tak prirodzene chce sformulovať tie svoje myšlienky, ale že práve mňa zaujímajú tie dôvody, že prečo to tak akože robí, hej? A potom z toho ako keby hľadáme tú formu, ktorá tomu svedčí, ktorá spĺňa, hej, že komu ideme, napríklad, hej, že je to víno, hej, že potrebujeme to predať, potrebujeme, hej, a že všetky je potom napríklad pre niekoho, že teraz sme sa bavili o jednej tiež knižke pripravovanej s autorkou a maliarkou, výtvarničkou Andreou Čepišakovou a ono proste ako keby stojíme na začiatku a že je to také, že a sa jej pýtam, že no ale že čo chceš, hej, že chceš katalóg? Alebo chceš knihu? Alebo, hej, a že to je práve to, že a ono aj katalóg, aj kniha, aj niečo je ako keby úplne v poriadku, len proste ten človek musí ako keby na začiatku sformulovať tie myšlienky, že prečo to chce robiť. A potom proste my už nájdeme tú formu, hej? Že a takisto aj s tým vínom a že aby som úplne odpovedala na tú otázku, že ono väčšinou tým pádom potom, keď na to nejak prídeme, tak ten človek sa aj presvedčí o tom, pretože vie zrazu, že to je pre neho dobré. Hej? Že proste ako keby to nie je tak, že ja mu poviem, že on povie modré, ja poviem rúžové a sa vám mňa spýta, že prečo a ja poviem lebo. Hej? Že ako keby to nie je na základe tohto, hej? Že mne sa to páči alebo niečo, ale že ako keby sa vedieť postaviť za to, že má to svoje dôvody, hej? Že prečo to tak sa má robiť. Dlhá odpoveď. V pohode. Nech sa páči, ak máte aj vy nejaké otázky, pokojne sa pýtajte. Niečo, čo ste sa ešte nedozvedeli, jak tie odpovede vaše sú také obsiahlé. A hej. Ale nie akože v dobrom. Ak nie, tak ja by som mala ešte jednu poslednú otázku. Gretka, vy ste nám povedali o práci na projekte Človečina, kde ste navštevovali také odľahlé dediny v rámci Slovenska a rozprávali ste sa s miestnymi obyvateľmi, ktorí vám zdieľali svoje príbehy. A to vlastne robíte aj v tom Smolníku, alebo teda je to podobné, že v podstate vám sa nejakým spôsobom sú vám zdielní a rozprávajú vám o sebe, o svojich príbehoch životných.
že to bola veľká výzva pre vašu plachosť. Tak mňa by zaujímalo, že aké ďalšie výzvy vám vaše práce prinášajú s ohľadom na vaše vlastnosti, charakterové, osobnostné nastavenie a tak ďalej, čo všetko musíte prekonávať. Už beriem tak, že už sa poznáme a tak, takže vedie si pýtať peniaze a vyžadovať. To ale nie, akože tiež mám šťastie na to, že s tými, s ktorými spolupracujem a tak, len presne, že pre ľudí, ktorí možno niekedy máme problém s asertivitou, tak niekedy ako celá ja som tiež mala rôzne teda práce, hej, že v oblasti bývania s ľuďmi bez domova, že v neziskovke alebo potom v kultúrnom centre a podobne, ale potom ten prechod na voľnú nohu, že to je taká výzva, ktorá vlastne ale neskončila, že vždy sa človek tak každý pol rok alebo rok si dáte teda, hej, ale a inak výzva, neviem, asi tak, že niečo, čo možno neovplyvním úplne, ale že zdravie proste, to je taká, je to vlastne aj výzva, aj nevýzva, aj potreba, všetko a toto, lebo bez toho vlastne neviem pracovať a takto by som si len želala, aby bolo, že dobre a výzvy spracovať jednu knižku, takú moju, nazvime to poviedky a lebo je to pre mňa úplne iná výzva ako písať o ľuďoch iných alebo príbeh, kde síce dávam aj svoje vnemy, aj svoje prežívania toho, že aká tam a vtesnám tam to, že aký vietor fúkal, hej, ale je niečo iné teraz, keď sa nemám za koho schovať a je to možno druh písania, ktorý úplne je pre mňa najbližší, ten taký, ktorý máme mnohí, hej, v zásuvkách, ale už som asi tak dozrela do toho, že chcem to vydať niečo, ale hej, že vyrovnať sa s tým, že bude to, a čo keď aj toto, a teraz ježi, a čo keď to bude len balast, hej, takéto veci, tie halušky, no akože strašne neistoty, ale viem, že potrebujem sa v niečom posunúť ďalej, takže to, hoci aj keď si len 5 ľudí prečíta, alebo trebárs aj keď sa to nebude páčiť, viem, že to vlastne pre seba potrebujem spraviť, takže a možno s Katkou na tom budeme robiť, takže to bude... 345. Hej, 345 bude nakoniec ten jeden z tých 365 zrealizovaný, takže to bude výzva. A Katke predávam slovo. Neviem, no asi presne aj ako Gretka hovorila, že nezblázniť sa možno, hej, že prvá vec, hej, ale to je také ako, že to je asi každý to má, hej, že v hociakej práci, ale že možno ako keby na tú našu prácu, ako keby ostať stále tvorivý, hej, alebo ako keby toto si budovať, lebo to nie je ako keby, lebo veľa ľudí si myslí, že proste výtvarníci alebo nejaký kreatívny priemysel alebo kreatívni ľudia, to nazvime, alebo v tomto biznise pracujúci ľudia, že ako oni majú ten talent, hej, že to je ten talent, hej, ale alebo nikto, že múza zostupí. A ona nezostupuje. Ona neprichádza, že my väčšinou ideme za ňou. A že toto je práve aj tá práca, že hľadať si tie veci a presne ako keby, že byť s ľuďmi, ktorí sú plus jeden, napríklad, že ktorí ako keby vás nejak, že sa viete s nimi o tom rozprávať, že vám ukazujú nejaký možno iný pohľad, niečo, hej, a že to môže byť hocikto alebo tak, ale že ako keby pracovať tiež na tom, že sa učiť tej tvorivosti a hľadať proste tie vnemy. A že také tie bloky, že je to, pripomínať si, že je to úplne normálna vec a že nie som vlastne úplne na nič nahobý človek, teraz mám pocit, že zrazu, no a že nič neviem, že takéto, že v perspektíve, že sa tak akože odstúpiť od toho, že kľud, že proste teraz to nejde, hej, že také nejaké, nemať na seba také nároky, ktoré by sme nemali, na žiadneho z kamarátov našich nemáme, ale vlastne na seba sme, akože absolútne vieme byť niektorí seba bičujúce typy všetci, takže
Sme super. Sme. Ako vy ste teda, a že my sme že... Tak ja vám držím palce v tomto, nech vám to vychádza. Nech prekonávate všetky tieto výzvy, nech nestratíte tvorivosť nikdy. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli do knižnice, že ste sa s nami podelili. A ďakujem aj vám. Vidíme sa potom v septembri, 20. neviem, niektorého, bude to na stránke. Hostia bude mať Duša Martinčeka. Ešte nevieme, kto bude jeho plus jednotkou. A poprosím kapelu, aby nám to zahrala celé hudobne ešte. Fish jumping